Ahoj, moje meno je Matej, ja vás vítam pri ďalšom videu, tentokrát je to spoileroidný pokec na posledný príbeh 3. doktora a 11. série Doctor Who Classic. Tento príbeh sa volá Planéta pavúkov. Planéta pavúkov bola, ako som už povedal, záverečný príbeh celej série a vlastne celej etapy 3. doktora, ktorýho sme tu mali vlastne 4 série. Každopádne, tento diel bol tak o ovládaní mysli, o pavúkoch a o planéte Metabilis 3, na ktorú sme sa už pozreli v minulej sérii na konci, kde doktor vlastne zobral kryštál na očisťovanie mysle, ktorý však v tomto príbehu musel vrátiť práve kráľovnej pavúku alebo proste niečo také, ktorá sa chcela stať vládkyňou vesmíru, ale to sa jej nepodarilo, pretože jej to prekazil doktor a tak ďalej a proste bolo to na ňu moc a všetci to vieme, takéto klasické kliše. Tomuto dielu by som dal tak 7,5 boda z 10. Čo sa týka postav, najzajímavejší bol ten Campu, čo bol vlastne doktorov akoby mentor ešte predtým, než ukradol TARDIS, zmizol. On sám potom taktiež odišiel do Tibetu a zregeneroval, teda najskôr zregeneroval, potom odišiel. No a tam pôsobil až doteraz vlastne, kedy zase zregeneroval a tak. No. Ale doktor nám zregeneroval tiež, pretože pobyt v jaskyni tej veľkej pavúčici tak mu moc neprospel a tak musel regenerovať, takže tak. A preto vlastne skončil 3. doktor kvôli nejakému pondenému pavúkovi. Ach, tie pavúky tu na... To je strašné. Už každopádne neviem, čo by som viac povedal o tomto dieli. Boli tu ďalší vlastne typci bez mozgu, ktorí strieľali blesky z rúk a bolo to ako Palpatine proste. Mi to prišlo. A bolo to tak ako zaujímavo spracované. Takže tak. Nuž, ale to by bolo asi všetko, čo by som povedal o tomto dieli, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje video a majte sa.